uvedomelý vodič autobusu, ktorý si v nočných hodinách pri diaľnici v britskom Norfolku užíval orálny sex priamo pri autobuse, nezabudol ale na bezpečnosť ani v tejto úlostivej situácii. Pred aktom si na seba obliekol reflexné oblečenie. Presnejšie vraj teda mal na sebe iba vestu reflexnú. A keďže vodiča a neznámu nahú dámu, ktorá nemala žiadne reflexné prvky na sebe, vyfotil nejaký dobrák, polícia potvrdila vec takto, citujem. Dve osoby boli zapojené do sexuálnej aktivity na verejnosti a celá záležitosť je v štádiu vyšetrovania. Pozerajú na to, furt si viem predstaviť štúdiu. To im potrvá. Ale zoberte si, keďže všetci vieme, že tak ako u nás aj v Británii tie autobusy väčšine meškajú, tak podľa mňa on ako jediný šofer môže povedať, že aspoň raz konečne dorazil do cieľa predčasne. To je že dôležité. Ale keď sme už pri týchto veciach, ja som povedal jednu vec. Ja som raz zažil, lebo sme chodevali autobusmi našej dediny do Košíc a do školy na strednej každý deň. A my sme mali jedného šoféra, ktorý, počujete, on sa pri šoférovaní holil. Ale nie tak, že elektrický strojček, že to by hocik, ale normálne žiletka, ono je pekne, vieš, sa namidlil, tak oni držal ten volán, namidlil sa potom v Peťáku, vieš, že Peťáku sa holil a my sme pri každom výtulku trpli, že len niekto tak poskočil, že niekto sa nezareže tam, lebo kto by vedel odšoferovať ten autobus. A raz to už taká jedna staršia pani nevydržala, ak nastupovala a znovu si tam vybaľoval ten vercek a hovorí, mladý muž, ja sa kvôli vašmu ksichtu nenechám zabiť. A on povedal, zraň pozorí, ja kvôli vašmu áno. Určite ten šofér autobusu má okrem tých príležitostných známostí pri autobuse aj svoju stálu partnerku, s ktorou tiež ako občas k tomu príde. A viem si predstaviť takú situáciu, že nemal by byť roztržitý pri tom. Pretože keď to začne a partnerka mu povie a nezabudol si na ochranu, nesmie sa pomýliť a obliecť si reflexnú vestu. To je pravda. Mariana, to bol orálny sex, ona mu nič nepovie. Nechápem, prečo musela byť nahá pri orálnom sexe, ale nech sa páči. Ona mala ten výstražný trojuholník. Nie. Naopak, tu v takýchto prípadoch, ja som to prešetroval, nie len oni, že v štádiu vyšetrovania, skutok sa nestal, to je jasné. Áno. A on mal namiesto výstražného trojuholníka, mal výstražný kosok štvorec. To je v takýchto prípadoch bežné. Áno. Ale rozporúplnosť celej tejto informácie vidím v tom, uvedomelý vodič autobusu si v nočných hodinách pri diaľnici v Britskom užíval orálny sex. On si ho sám užíval. Pozor, zatiaľ nič o žene tu nie je. Čo to bol za hypermobilného človeka? Nejaký gymnasta alebo cirkusant? Ako si mohol sám užívať orálny sex? No, inak povedané, takých nás je málo. Pri všetkej skromnosti. No. Ja, ty si bol v politike, pozor, on bol konečný užívateľ výhod. Ano, nie vykonávateľ. Mne zaujalo, že čo im mohla povedať polícia na toto? Že zbláznili ste sa, predohra na diaľnici, ak na diaľnici, tak jedine rýchlovka. Počúvajte, ja som tu spomínala v úvode, hej, že je to rozlúčková téma, ale ja fakt nič k tejto téme radšej nepoviem, lebo sa chcem seriózne rozlúčiť, hej. Ja aj tak ešte ja potom niečo poviem. No tak povedz rýchlo. Možno ten šofér bol Slovák a spieval si pritom sklíčka, sklíčka do tykov, srietia, poďme, ty si taká fajn. Ešte niekto niečo? Ja som si predstaviť toho revizora. Pristupovali, ale... No,
že seriózne sa rozlúčiť. Ako ja sa môžem seriózne rozlúčiť? Ako no, obyčajne. Už dosť, no, ale vážne chcem. Ale keď si ich predstavím, to sa nedá. Takže vážne, milí diváci, ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť. Tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň v stredu a tuším, to už bude v rámci našej letnej sezóny posledný krát. No, tak a vy, milí diváci, ak sa už chystáte spať, tak nepredstavujte si tých dvoch, lebo nezaspíte. To je isté. Dobrú noc, majte sa dobre.